Východ našej krajiny dal tomuto svetu už viacero vynálezcov a inovátorov. Jedným z tých mladších je určite Miroslav Paľo. K samotnému podnikaniu ho však nasmerovala rodina. Ja som nemal ani na výber. Keďže otec začal podnikať v roku 92 a jednoducho sa tu načítla otázka ďalšieho pokračovania, tak ten výber sa mi zúžil na jedna. Vyštudovaný strojár sa však neuspokojil len s predajom a servisom už hotového náradia pre podniky, ktoré je pritom v portfóliu firmy ešte aj dnes. Vždycky ma bavili technológie, tak po určitých úvodných rokoch, vlastne, kde som získal nejaké tie skúsenosti, ako to celé funguje, začali prichádzať nejaké myšlienky, ako by sa to dalo ďalej rozvíjať. Dnes je teda majiteľ slovenského írečitého priezviska právom hrdý na svoju high-tech fabriku, v ktorej už vznikajú vlastné nástroje. Pomocou našich nástrojov sú zákazníci schopní vyrábať ich výrobky, ktorí následne hľadajú uplatnenie na trhu. Toto sú naše mašinky, na ktorých dokážeme odpáliť rôzne druhy materiálov, medzi nimi aj diamant, pri ktorom sa dosahuje až 20 000 stupňov Celzia. Tak to je radosť, ak vám firma ponúkne, že vám vaše diamanty odparí. Ale pravda je našťastie úplne inde. Aj muži podľahli čaru vlastne diamantu, tohto špecifického materiálu. A okrem šperkov sa dá využívať aj v priemysle a v automobilovom priemysle na opracovanie rôznych komponentov. Na opracovanie diamantu používame špecifické technológie, ktoré ho vedia obrusovať, ale takisto vieme aj pomocou tenkých vrstvách nanášať na rôzne komponenty. Úspešný inovátor z východu si vo firme získal obdiv zamestnancov a prácu v rodinnej firme tiež oceňuje. Nájdu sa občas nejaké rozdielne názory, ale darí sa nám to už 17 rokov vždy vyriešiť a každá tá rola nás je niekde celkom inde postavená, tak tie naše trecie plochy sú veľmi malé a vieme ich v pohode doma závať. A podľa starého známeho českého príslovia, kto maže, ten jede. Firma má progres. Za posledných 15-20 rokov sme strojnásobili počet ľudí. Dosiahli sme určité mety v technológiách. A to už má diamantový kráľ východu v hlave ďalšie plány, dokonca s novou a väčšou fabrikou. Ďalšou výzvou je výstavba nanotechnologického centra, kde budú nainštalované najmodernejšie technológie v oblasti povlakovania. Pán Paľo je človek, ktorý ide za svojím cieľom. Pozerám do budúcna. Kreatívny. Vie, čo od ľudí chce. Vie sa vynájsť vo všetkom fakt. Cieľavedomý. Empatický. Prísny, by som povedal, na svojich zamestnancov. Keď vyžaduje kvalitu, tak nie je ochotný robiť v tomto kompromisy. Manžel je veľmi cieľavedomý. Má jednu takú veľmi zaujímavú vlastnosť, požehnanie a prekliatie zároveň. A to je to, že on nikdy nie je spokojný s vecami, ako sú. Stále sa ich snaží vylepšovať. Je to workaholic. Finator, to niekedy až preháňa, je absolútne poctivý, bojím sa niekedy ho dostať od roboty, ale má peknú rodinu, venuje sa aj tomu. Toho času popri podnikaní určite veľa nezostáva, ale aj napriek tomu som našiel obľubu v starých strojoch. Tieto stroje hľadám, kupujem, surfujem a potom sa ich snažíme spolu s kolegami trochu renovovať. Najstaršie stroje, ktoré mám v zbierke, majú 100 až 110 rokov. No a k tomu si podnikateľ Miroslav Paľo pridáva aj lyžovačku, beh pre zdravie, cestovanie a niekedy aj spoločenské tance, keďže sa im pred pár rokmi venoval. Rovnako pri peknom počasí nezanevrie ani na svoj motocykel. Ale netreba zabúdať na jeho podnikateľské nápady, ktoré nikdy nespia. Ja podnikám i ráno, i večer, aj v noci. Proste napadne ma myšlienka, ja musím stať, si ju zapíšem do mobilu, do poznámok. Proces, ktorý sa nevypne, ale ja by som povedal, že to nie je podnikanie, je to proste môj život.